Pojem mozgová smrť zjednodušene znamená smrť organizmu. Vyhasnutie funkcií mozgu znamená vlastne vyhasnutie života. To je okamih, kedy my komunikujeme s príbuznými. Väčšinou sa nejedná o jednorázovú návštevu tých príbuzných u lôžka ich príbuzného, ktorý je v závažnom ohrození života. V prípade, že vidíme, že vlastne smeruje to k mozgovej smrti, alebo už sú prítomné známky mozgovej smrti, komunikujeme s príbuznými nielen liečbu, ale komunikujeme vlastne aj možnosť zaradenia do darcovstva. Rovnako ako vedieme vlastne komunikáciu s príbuznými pacientov, ktorí sú dospelí, teda majú viac ako 18 rokov, tak podľa rovnakých pravidiel a rovnakého princípu komunikujeme aj s rodičmi detí, pretože jedná sa o emocionálne o mnoho náročnejšiu situáciu, keď tým potenciálnym darcom sa stáva vlastne dieťa, ale princíp komunikácie u ľudí, ktorí sú zaradení do darcovstva, či už sú dospelí alebo sú deti, je vlastne rovnaký. V prípade, ak je vlastne stanovená mozgová smrť, tak my u potenciálneho darcu sa snažíme vlastne všetkými testami, ktoré máme, zistiť vhodnosť jednotlivých orgánov k prípadnej transplantácii. V prípade, že sa stane, že daný orgán nie je vhodný a vieme to už pred samotným odberom, ten orgán nebude samozrejme odobratý. V prípade, že by sme zistili, že tento orgán po odbere nie je vhodný za účelom transplantácie vzhľadom k nejakým anatomickým pomerom, vzhľadom k neočakávanému nálezu, ktorý by sme jednoducho dovtedy nevedeli nejako zhodnotiť a zhodnotili by sme to až pri samotnom odbere, tak tento odobratý orgán musí ísť na patológiu. Jedná sa o náročný administratívny proces zaťažený veľkým množstvom byrokracie, ktorý ale v konečnom dôsledku znamená, že je akási krížová skúška. Jednoducho my vieme od darcu, kam smerovali orgány príjemcu. V prípade, že ten orgán nebol použitý, ide na patológiu, ale máme o tom jednoducho záznam. To znamená, že neexistuje možnosť, že ten orgán by bol nevypátrateľný, kde by jednoducho skončil. Vždy po uskutočnení odberu je telo prevezené na ústav patologicko-anatomický, kde nasleduje súdna pitva. Súdny lekár popíše, ktoré orgány tam neboli, musí to korešpondovať s odberovým protokolom odberového chirurga, to znamená, musí tam byť absolútna zhoda. Následne v celý administratívny protokol odchádza a je zaevidovaný v Národnej transplantačnej organizácii, ktorá je odborným garantom transplantačného programu v Slovenskej republike.